90. rokoch v UK na úrovni vlády rozpoznali, že odvetvia ako film, média, hudba, architektúra, dizajn a tak ďalej tvoria významný input do ekonomiky a rozhodli sa to merať. Neskôr ten koncept v Amerike spracoval Florida, ktorý dokázal na základe geopolitických dát a tak ďalej prítomnosť tzv. Kreatívnej triedy, že veľké mestá, veľké aglomerácie vlastne priťahujú kreatívnych ľudí a tým pádom sa zvyšuje ich ekonomický dopad alebo potenciál toho miesta práve v tvorivých disciplínach. Kreatívny priemysel zahŕňa tie odvetvia, ktoré pracujú s ľudským talentom, s duševnou prácou a vlastne tvoria veci, ktorých pridaná hodnota je symbolická a je výsledkom duševnej práce a talentu jednotlivca alebo skupiny. Obrat, ktorý tvorí celý sektor v rámci Európy, je okolo 530 miliard eur ročne. Pracuje v ňom 3,3% celkovo zamestnaných ľudí v rámci Európy, čo je asi 7,1 milióna podľa Ernst & Young štúdie. Medziročný nárast počtu pracovných miest je okolo 0,7 v čase krízy, čiže kreatívny priemysel ako keby dokázal svoju schopnosť odolávať aj rôznym ekonomickým ako keby porivom. Takmer všetky subjekty, ktoré pôsobia v kreatívnom priemysle, sú malé alebo stredné podniky, prípadne jednotlivci. Čiže keď si zoberieme fragmentáciu 7,1 milióna pracovných miest, porovnáme to s nejakým sektorom, ja neviem, že stavebníctvo, ktorý má 15 miliónov, tak si dovolím tvrdiť, že v tom stavebníctve je menej firiem ako jednotiek, ako keď zoberiem 7 miliónový pracovný trh kreatívneho priemyslu. Čo znamená, že viacej malých jednotiek má väčšiu šancu prežiť, keď nastane veľká zmena, keď nastane veľká kríza, keď proste nabehne nový trend. Je oveľa pravdepodobnejšie, že to si predstavujú ako ryby proste, že veľká ryba horšie pláva, respektíve komotnejšie, ťažko reaguje na tie zmeny ako roj malých. Hej. Čiže v tom je veľká sila. Kreatívny priemysel je ako keby to, čo najlepšie súznie po službách, povedzme, so servisom, ktorý ponúka digitálne prostredie. Čiže tvorba obsahu, nové nápady, proste inovácie, ktoré tam vznikajú, to všetko súvisí s kreativitou. Čiže ako keby ten kreatívny priemysel v symbióze vlastne s technologickým rastom alebo s technologickými inováciami rastie. Čiže to je jeho obrovská výhoda oproti tomu, že ostatné tradičné sektory im trvá veľmi dlho sa adaptovať na nové technológie, na nové trendy. Oni nemôžu si dovoliť proste tak rýchlo naskakovať na tie zmeny. Kdežto pri kreatívnom priemysle, keďže nie je viazaný na taký druh zdrojov, kde zdroj po väčšine je idea, je ten nápad, čiže je veľmi rýchlo transformovateľný a prispôsobiteľný. Čiže to si myslím, že je jeho obrovská konkurenčná výhoda v súčasnosti. Je to prepojenie s IT sektorom a s kompletným digitálom. Je veľmi ťažké, aby ten sektor živil ako keby sám seba. Nie je taký veľký, aby sa dokázal sám živiť. On potrebuje mať prostredie, ktoré umožňuje tzv. Spillover alebo crossover alebo proste presah do iných sektorov. Hej. Tam si myslím, že je veľký potenciál, kde, ja neviem, dizajnéri môžu presvedčiť proste výrobu, že naozaj prinášajú takú pridanú hodnotu a tak zvyšujú konkurencieschopnosť výrobcov na Slovensku, že tí potom následne majú globálnu konkurenčnú výhodu voči nejakým produktom. V princípe
Naším hlavným cieľom je vzdelávať. Ďalší z cieľov je medzinárodný profil. To sa týka všetkých mobilít, všetkých rezidencií, ktorí poskytujú našim ľuďom možnosť ísť vonku, ale zároveň v programe KAIR napríklad chodia zahraniční umelci do Košic, čiže ako keby reagujú alebo fungujú v tom košickom prostredí, čo tiež si myslím, že obohacuje a prináša medzinárodný profil vlastne Košiciam. Ďalšia línia alebo ďalší cieľ je vzbudzovať pozornosť ohľadom potrieb kultúry a kreatívnych odvetví. Čo znamená, že sa snažíme sa prinášať témy, snažíme sa tie témy komunikovať a snažíme sa tiež jednať s dôležitými stakeholderami alebo hráčmi v meste alebo v regióne tak, aby sme im vysvetlili, prečo je dôležité sa vlastne venovať tej téme a prečo sa pripojiť k niektorým našim aktivitám. To je, či už sa to týka mesta, alebo sa to týka regiónu, alebo sa to týka súkromného sektoru. My sme sa predefinovali, respektíve by sme sa teraz mohli zadefinovať ako rozvojová agentúra pre mesto v oblasti podpory kultúry a kreatívneho priemyslu. Čiže vyslovene pomáhame mestu pri tvorbe strategických dokumentov, či už sa jedná o masterplán pre kreatívnu ekonomiku, kultúrna stratégia pre mesto Košice, alebo spolupracujeme na príprave plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja, čo je ďalší akože strategický dokument pre mesto, kde sa snažíme vlastne podchytiť všetky dôležité momenty alebo nazvime to miesta, kde treba, aby sme kultúru a kreativitu vložili, respektíve sa zasadili za aktivity, ktoré sú na jej podporu.